aké hry sa hrávate, alebo akú hru ste naposledy hrali? Hrala som Ego. To bolo v lete s bratrancami a teda s bratrancami priateľa v lete, a to je asi posledné, čo si pamätám. A máš pocit, že pri takejto hre sa stmelíte ako kolektív, alebo spoznáte sa viac? Myslím si, že viac sa spoznáme určite, keďže tá hra je o tom, aby sme sa spoznávali. A ak sú hry, pri ktorých sa máme spoznávať, tak určite sa spoznáme, ale hry, na ktorých nie sú že otázky alebo nejaké také twister alebo niečo také, tak tam sa skôr zabavíte a zistíte, čo sú ľudia zač, či sa vedia baviť, nevedia baviť. A tak. A stalo sa ti, že si sa hrala s niekým, ktorý potreboval za každú cenu vyhrať? Ja som skôr ten človek, čo necháva vyhrávať, takže ani moc nie. A ako dieťa si aké hry hrávala, treba s rodičmi alebo s kamarátmi? Človeče, nezlob se, gumu, takéto skriedami, čo ste si nakreslili a skackali ste potom, karty, žolika a faraóna. Monopoly sme hrali, pucle som skladala a tak to je asi všetko. A prečo sa podľa teba vytrácajú hry zo života? Prečo sa už tak menej hráme? Podľa mňa na to nemá, možno spravili by sme si čas na to, ale nemáme na to čas. A myslím si, že už nás starších asi také človeče nezlob sa už moc nebaví. Alebo všimla som si na piškvorkách, že keď sme boli malé deti, tak sme piškvorky nevedeli hrať. A teraz, keď už to viete hrať, tak sa to nedá hrať, lebo proste viete ten systém toho. Vytráca sa to, nemá to už tak. V dospelosti to už nemá tú detskú radosť ako keby. A podľa teba hry, ktoré sa teraz vyrábajú alebo dajú kúpiť, že nekorešpondujú nejako s dobou? Že nie sú nejaké nové, ktoré by vás zaujali ako mládež? Myslím si, že strašne veľa nových hier, čo vyšli, sú komplikované nielen pre deti, ale aj pre nás. Môžem sa aj teba opýtať, akú hru si teda naposledy hrála alebo s kým? No naposledy som hrála asi Uno. Asi, hej, Uno to bolo. A hrala som to vlastne s kamarátmi na intraku. A bola to zábava, že radi by sa k tomu vrátili? No jasné. To je sranda, keď neviete, proste tam jeden dostane nervy a už to ide. A ešte aké iné hry sa hrávate? Fúha. No sedmu. My tiež hrávali dosť často. Aj Flasha ide na intraku, ale to málokrát. Neviem. A nejakú takú najnovšiu hru trebárs by si darovala niekomu? Ako darček? Neviem, poviem, by to bolo tak na človekovi, že ak by som vedela, že fakt, že buď sa s ňou bude hrať, alebo ho to bude zaujímať, tak asi áno, ale ak by ho to vôbec nezaujímalo a on by mu to sedelo, ja neviem, na políčke, tak asi skôr nie. A ako dieťa sa s tebou rodičia hrávali? Nejaké spoločenské hry? Alebo trebárs aj schovávačku, naháňačku? No jasné, však ona aj schovávačky som hrávala s maminou. Neviem, s kamarátmi, keď som bola mala, tak som hrávala, že Stop Zem a neviem, piškorky sme tiež hrávali. Všetko možné. Aké hry hrávate, alebo akú ste naposledy hrali hru? No myslíte? Trebárs spoločenskú hru, alebo hru s vnúčatami, alebo? No tak s vnúčatami, to, keď tu bol vnúčat, tak človeče nezlob sa, no niekedy karty, no. A ako dieťa ste aké hry hrávali? No veľmi nie, lebo ja som viac menej chodila do telocvične športovať a tak, no. Tak. A teda športové hry? No, volejbal som mala reku a ostatné pomočím radšej. Basketbal a tak od všetkýho gymnastiku. A prečo je podľa vás dôležité hrať hru, alebo hrať sa hry? No, že to rozptýli človeka, upokojí, teda aspoň mne, no. A darovali by ste nejakú hru, trebárs ako darček? No to ťažko povedať. A z takých moderných hier, treba z Activity, alebo Scrabble, alebo Monopoly, také niečo hrávať? Ja nepoznám. Nie. Ani ste sa nezaujímali o takéto nové hry, treba z, aké sú, keby išli nové, treba z, keď ste boli dieťa a neboli na trhu? Na to tak nejak nebaví reku, no. Ja viac menej čítam. A aké hry hrávate, alebo akú hru ste naposledy hrali? Tak hrávam, mám cez počítač, tak však hrávam a také hry. A ešte aké iné?
karty, žolík a hrám s manželkou. Mm-hmm. To pravidelne. A treba také spoločenské hry? Okrem karát, myslím? No také, nič také len. Ako deti ste aké hry hrávali? Ako, prosím? Ako deti, keď ste boli, tak aké hry ste hrávali? No tak sme fotbal, sme v lete, v zime hokej, lyžovanie. Mm-hmm. Tak všetky tieto také. A z takýchto moderných hier, ktoré sú napríklad stolové moderné hry, a to je napríklad Monopoly, alebo Scrabble, alebo Dostihy a Sasky, také hry hrávať? Ja nehrávam, ale manželka, hej. A s kým najčastejšie hráva? Tak vnúčence, tak tých väčšinou, tých mám 5, tak. A vnúčence si naučili, aké hry hrať? No tie Dostihy, tie Monopoly a takéto. A s deťmi ste sa hrávali hry? Áno. A v čom je podľa vás dobre sa hrať hry, takéto treba spoločenské? Tak sme spolu, takže to je také dôležité, že sme pokope. A je dôležité sa pri takýchto hrách aj niečo naučiť napríklad? No, samozrejme, ja si myslím, že hej, lebo tam si človek premýšľa, takže aj pre nás starších je to už dobré, že premýšľame troška, že nám tie mozgy vydržia. No, tak ale aj pre deti, to je všetko tvorivosť. Aké hry hrávate, alebo aké ste naposledy hrali hru? Fúha, asi žiadne. Nehrávame hry. A ako dieťa ste hrávali? Áno, spoločenské nejaké. Sme hrávali aktivity a človeče a tieto. A dneska to prečo podľa vás nehrávať? Myslím si, že to už stratilo toto čaro. Ešte tie deti sa to tak tešia a my dospelí to nejako nevyhľadávame. Ale občas hráme s rodinami, keď sme na Vianoce to spolu všetci, tak také vedomostné a tieto to nás baví si, tak skúšame, že kto toho vie viacej. A podľa vás sa veľa dozviete o spoluhráčovi, keď s ním hráte hru? Áno. A čo napríklad? Či je tímový hráč? Či ide tvrdo iba po víťazstve? Takže áno, tiež to dokáže preveriť človeka. A z týchto moderných hier, trebárs práve to, tie aktivity Scrabble, Ego, toto by ste darovali napríklad ako darček niekomu? Áno, podľa mňa to poteší. Vedia v tom, dá sa to ako darček do rodiny a vedia spolu tráviť čas pri hraní tejto hry, takže nejako utužovať tie vzťahy. Aké hry sa hrávate, alebo kedy ste sa naposledy hrali? Nehrávam sa hry. A ako dieťa si mal rád akú hru? Tak v rámci kolektívu Človeče nezlob sa, akurát teraz sme si ju kúpili na Vianoce, takže možno to vyskúšam opäť, ale málo sa hrávame. Karty vôbec nehrávame, skorej sa venujeme takým tým športovým aktivitám, ale tým nie fyzickým, ale takým, ktoré sa môžem si ísť pozrieť, ano, či sú to hokej, ale futbal a tak ďalej. Čiže také tie najbežnejšie športy, ktoré sú. A s rodinou teda, okrem toho Človeče, na ktoré sa chystáte, tak aj treba z minulosti boli také hry ako Dostihy a Sásky a nič také, to ste nehrávali? Občas som možno typoval, ale teraz ma to už prešlo, lebo nakoniec zistíte, že sú len vyhadzované peniazy. A deti k vám nedoniesli, alebo treba z vnúčatá, alebo nejaké hry, ktoré chceli, aby ste s nimi hrali? Nie. Mali sme rôzne kúpené, či už to boli tie Dostihy, alebo ja neviem ešte, hlavne tie Dostihy, ale nejako sme neboli náchylní na to. A vaši rodičia sa s vami hrávali nejaké hry? Neviem ani o tom. Poviem, že nepamätám si. Taká istá otázka aj pre vás. Hry, akú hru ste sa naposledy teda hrali? No žiadno, lebo môj manžel vôbec na také niečo není, tak som mu na Milana kúpila Človeče nezlob sa, aby sa už konečne so mnou aj pohral niečím. No, aby sa nehneval. A Scrabble, alebo také... Nie, nič. To nič. Krížovky, to je moje. A potom, keď príde vnúčka, tak z toho sa vyblázniť treba, ale... A nejakú schovávačku, naháňačku? To volá, kedy bolo. Volá, kedy sme toho mali. Sme chodili sa hrávať, všelijako. My sme boli stále na ulici. Niekedy. No. A vašu vnúčku ste učili hrať trebárs z karty? Nie, ani ju nebudeme učiť, lebo otec môj bol taký, že keď nám našiel nejaké karty, hoci to bol, ja neviem, Čierny Peter alebo niečo len takéto, on nám to spálil. Takže my sme naučení bez kariet. A prečo vám to spálil?
lebo povedal, že to sú čertové obrázky. Aké hry hrávať? Hrávaš alebo si naposledy hrala? Ja hry nehrávam. Ale myslíte spoločenské? Alebo? Áno, rôzne. Nahanečka, gulovačka, schovavačka. No. Skrebol. Tak to nie. Tak naposledy asi s deťmi na tabore tie loptové hry a takéto schovavačky, somariny. A ako dieťa sa s tebou rodičia hrávali hry, napríklad spoločenské? To asi nie. My boli iba tak vonku a tam sme niečo robili. A vonku ste sa ako hrávali ako deti? Tak ja som z takej dediny, že tam neboli iné deti väčšinou. Takže čisto doma sme sa so sestrou maximálne tak v piesku hrali, bicyklovali a po dvore behali. A karty? Hrávali ste karty niekedy? Raz som hrala. No, učili ma hrať. Ale neviem toto teraz. A akú hru by si treba chcela vyskúšať do budúcna? Alebo si plánuješ kúpiť? Neviem, asi teraz je in to PlayStation, tak by som to možno skúsila.